26. mája patril areál štadióna Teje Iskra v Holíči zdravému pohybu a súťaženiu. Slávnostným ceremoniálom so zapálením olympijského ohňa a vyvesením olympijskej vlajky sa tu začal už druhý ročník športovej olympiády detí. Pre svojich vybraných žiakov prvého stupňa podujatie pripravila základná škola na Bernolákovej ulici. 96 súťažiacich predviedlo svoju zdatnosť i fyzickú kondíciu v behu na 50 i 200 metrov, v štafetovom behu, skoku do diaľky z miesta a v hode medicimbalom. Tí, ktorí nesúťažili, povzbudzovali svojich favoritov alebo využili príležitosť zapojiť sa do sprievodných aktivít. Prví traja súťažiaci, chlapci a dievčatá, z každého zúčastneného ročníka v každej disciplíne si na stupienkoch najlepších prevzali ocenenia. Zlaté medaily si vybojovali Alexander Václavek, Zara Tkáčová, Robert Vrubeš, Gabriela Čáranová, Adam Křižan, Terézia Vaculková, Adam Horniak a Klára Brišková. Zlatými medailami boli odmenené aj družstvá súťažiace v štafetovom behu 1. a 2. B a 3. a 4. A.